Ahojte ľudia, vítam vás z nového videa. Dneska si zahráme hru, kde sme dinosaurus. V minulom videu sme hrali hru, kde som žralok, takže teraz si zahráme hru, kde som dinosaurus a my ideme na to. Takže jak vidím, prvý má 10 000, to by nemuselo byť také ťažké získať. Môžeme sa tu asi aj zabíjať, nejak tu tým útokom. Potom tu máme aj šprint, takže to použijeme, nemáme ho na furt, takže ho musíme šetriť, máme tu aj gift, už máme 1000. Našim cieľom môže byť, jak v minulej hre, získať 10 000, uvidíme, či sa nám to podarí. Keď nie, tak nevadí, bude potom cieľ 5000, vyskúšame si to, dám tomu 3 pokusy, takže keď 3 krát umriem, tak to nebude vadiť. Takže ho jem tak, že iba urobím toto a ho to zje. Len to musím načasovať, aby som ho chytil. Musím si dávať aj pozor na to, aby som sa nedostal k niekomu väčšiemu než ja, alebo proste silnejšiemu. Takže radšej budem utekať teraz chvíľu. Tu máme nejakých iných dinosaurov. Môžeme si kúpiť skiny. To je T-Rex. Idem zbierať, sme tretí, takže iba dvaja budú väčší než ja, takže viem, že keď mňa takto už zje, tak to bude iba niekto z tých dvoch, aj keď, dobre, myslel som si, že sme už prvý, ale nesme. Tu je tiež niekto veľký, ale má iba 100, takže ho skúsime dohnať. A dobre, zjedli sme ho. Už máme 1330, už máme 1370, tak to je správne. Tu je pro server, tam nejdeme, tam by mohli byť oveľa silnejší. Jak pozerám po stranách, už máme ďalší gift. Tento bol 3000 veľkosti, takže už máme 4000, takže už iba trošku a budeme mať náš cieľ a sme už druhý, takže ideme na to dosť rýchlo. No takže som jej vypol tam ten server, lebo som musel uvoľniť trošku miesta v tom, nevadí. Teraz tu má ten najväčší 32 000, takže toho nedobehneme, takže náš cieľ bude iba 10 000, nebude to také ťažké, ale iba že by sa odpojilo, ale to sa asi neodpojí. To by bolo ináč ľahké byť prvý, ale on sa asi neodpojí. Pozerám, že tie gifty sa nám neresetovali. No, resetovali sa, takže to bude dobre. Že to zase rýchlo získame späť. Ďalší gift máme za 2 minúty, potom... Takže keby je ľahké to tu získať proste, že, lebo hneď tu, jak klikám, je 5000, takže budeme mať 9000, takže nám stačí získať 1000, len neviem, jak to climbnúť. Nevadí. Takže ja idem zbierať. Vezmem na to tu štve, ale nevadí. Skúsim nájsť niekoho, koho môžem zjesť. Nie som najmenší, takže by som mohol niekoho ešte zjesť, len to nejak musím climbnúť, ale to nevadí. Počkajme si na ďalšiu, to bude hneď za 50 sekúnd. Tu je iný stegosaurus, taký, ten je ten najväčší, toho asi nezjem, takže pozerám, že tu je niekto maličký, alebo... Aha, je tu niekto menší než ja, takže ho skúsim dohnať a zjem ho. Dobre, už máme 158, máme 1 kill. Za 25 sekúnd budeme mať gift, takže ja sa pokúsim chytiť aj niekoho ďalšieho. Pozerám, že tu už má niekto oveľa viac než ja. Má aj skin toho Tyrannosaura. No takže cieľ na toto video bude asi iný, lebo tie
toto gifty nejdú zobrať a tie gifty sú proste boost, ktorý potrebujem, aby som tu proste niečo urobil, ale pozerám, že prvý má už 50 000. Mohli by sme dostať sa na druhé miesto, len tieto tu veci na tej zemi nedávajú toľko veľa a nech tu toľko veľa nie je, takže je to oveľa ťažšie než v tej Shark hre, v tej žralok hre, keď ste videli, tak tam boli tie ryby a mali nejakú tú silu väčšiu a tu majú iba 4 a 4, 2, 1 možno aj, takže možno tento gift nám pomôže. Uvidíme. Ja zatiaľ pozbieram nejaké väčšie číslo. Máme tretí gift. Ani ten nejde climbnúť. Aha, tak ide. Ukazuje, že sme climbnuli všetko. Asi sa počíta aj to z minula. Nevadí. Zjeme tu tohto. Neviem, či som ho zjedol. Asi som ho zjedol. Keď nevadí. Môžeme si zmeniť skin. Máme Stegosaura. Ten je oveľa rýchlejší asi. Alebo som iba zapol sprint. Dobre, takže ja idem pozbierať tieto veci. Neviem, či sa to buglo, ale nezbiera to. Niekto nás zjedol, keď som práve išla rozprávať. Nevadí. Respawneme sa a dáme tomu posledný pokus. Budem sa snažiť, aby mňa nikto nezjedol. Vyskúšam, ešte jeden pokus si dám, jak som hovoril, a uvidíme podľa toho pokusu. Ja idem zatiaľ zbierať. Niekto nás chce zjesť, takže pokúsim sa mu utiecť, dobre. Hneď tam je druhý. Asi toto video neskončí úspechom. Možno si dáme druhý diel, uvidíme. Lebo podľa tých giftov to je, hlavne pre mňa. Môžeme počkať 2 minúty, že ak vypneme tých 5000 a budeme mať aspoň 5000. Takže ja počkám, kým prejde ten čas. Dobre, takže za ten čas, čo som čakal, som nazbieral 350. Aj som niekoho zabil, takže to už ak vypneme, máme 5350. Dobre, povedal som to správne, sme druhý. Splnili sme cieľ tohto videa. Máme aj 4 kg. Mne to stačí. Dáme si keď tak pokračovanie, alebo nájdem nejakú inú hru, možno podobnú. Tu sme ešte niekoho. Máme 5 kg. Mne to stačí, takže pozrite sa na moje minulé videá, dajte odber a like. Ahojte a čaute.